Dobrý deň prajem. Dovoľte mi, aby som medzi nami privítal mimoriadne vzácneho hostia, jedného z najväčších Európanov a jedného z prvých Európanov. A takisto dovoľte, aby som privítal aj vás všetkých ostatne srdečne. Je to pre nás veľký deň. Myslím si, že tento deň bude významný tým, že sa dozvieme aj v našich vedomostiach niečo viacej o tom, kam kráčame, kam ideme a kde chceme, aby sme boli. Takže ste srdečne vítaní. Tešíme sa, že ste tu s nami. A ja by som si dovolil odovzdať slovo moderátorovi, ktorý povie pár slov k vašej osobe. Ďakujem. Dobrý deň, milí študenti, vážené dámy, vážení páni. Dovolte mi predstaviť nášho dnešného hostia, ktorý opäť patrí medzi špičku tých ľudí, ktorí prezentujú európsku myšlienku v dnešnom svete. A je mi cťou a potešením privítať medzi nami človeka, ktorý v podstate celý svoj život sa venuje kariérnej diplomácii a v rámci tohto svojho smerovania môže byť aj pre vás študentov veľmi inšpirujúcou osobnosťou v rámci ďalšieho vášho, či už študijného, alebo potom profesijného smerovania. Takže vítam medzi nami doktora práv Maroša Ševčoviča, filozofie doktor. Ja na akademickej pôde si dovolím aj takto v rámci titulovania. Je slovenským kariérnym diplomatom, skutočne jedným z nestorov procesu, slovenského integračného procesu do Európskej únie, ktorý po štúdiách na Vysokej škole ekonomickej a na Moskovskom štátnom inštitúte medzinárodných vzťahov dovršil svoj akademický profil titulom filozofie doktor v odbore medzinárodné a európske právo na Univerzite Komenského v Bratislave. Svoju profesionálnu kariéru v oblasti diplomacie zahájil tak asi, ako je tomu bežne obvyklé, ešte na Federálnom ministerstve zahraničných vecí v Prahe v roku 1990. Pomerne z hurta sa dostal do takého celosvetového diplomatického cyklu, keď už v rokoch 1991-92 pôsobil ako tretí tajomník a konzul na veľvyslanectve Československej federatívnej republiky v Harare, to je Zimbabwe. V roku 1992 pokračoval v rámci diplomatického vyslania ako zástupca veľvyslanca a druhý tajomník na veľvyslanectve Československej federatívnej republiky v Otave, to je Kanada. Od roku 1993 pochopiteľne po rozdelení Československa pôsobil na ministerstve zahraničných vecí. Mimo iných pozícií bol zástupcom riaditeľa a riaditeľom kancelárie ministra zahraničných vecí. No a od 1998 potom pôsobil ako zástupca veľvyslanca v misii Slovenskej republiky pri Európskych spoločenstvách v Bruseli. Takže už v tejto fáze pán doktor Maroš Ševčovič nahliadol do Bruselu, kde vlastne sa vrátil niekoľkokrát v priebehu svojej kariéry. V rokoch 1999 až 2002 pôsobil ako mimoriadny a splnomocnený veľvyslanec Slovenskej republiky na zastupiteľskom úrade Slovenskej republiky v Tel Avive. V roku 2002 sa stal generálnym riaditeľom sekcie bilaterálnej spolupráce a generálnym riaditeľom sekcie pre európske záležitosti Ministerstva zahraničných vecí Slovenskej republiky. V rokoch 2004 až 2009 pôsobil ako mimoriadny a splnomocnený veľvyslanec a zároveň ako stály zástupca Slovenskej republiky pri Európskej únie. V roku 2009 nastúpil do Európskej komisie, stal sa našim, my to tak populárne v médiách vždy voláme eurokomisárom, ale vy v rámci vášho štúdia by ste to mali nazývať exaktnejšie člen Európskej komisie a úsekom, v ktorom pôsobil, bola oblasť vzdelávania, výcviku, kultúry a mládeže.
V rokoch 2010 až 2014 bol podpredsedom Európskej komisie pre medziinštitucionálne vzťahy a administratívu, a to práve v čase, keď Európska komisia sa veľmi razantne venovala implementácii Lisabonskej zmluvy do činnosti orgánov Európskej únie, takže toto bolo veľmi, veľmi turbulentné obdobie. No a v súčasnosti naďalej pôsobí v Európskej komisii opäť ako jej podpredseda, takže môžeme povedať, že druhý človek po predsedovi Európskej komisie. Čiže pre obdobie rokov 2014 až 2019 je pán Maroš Šefčovič podpredsedom Európskej komisie zodpovedným za projekt Energetickej únie. Dovolím si ešte na záver poznamenať, hovorí po anglicky, francúzsky, rusky a kde si som sa dočítal, že aj po nemecky, takže okrem takého klasického diplomata hovoriaceho diplomatickými jazykmi je aj multilingválne založený, takže ešte raz vítam medzi nami nášho diplomata, nášho eurokomisára a skutočného Európana, doktora Maroša Šefčoviča. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, pán Rudenko, za veľmi detailný popis mojej kariéry, možno len na doplnenie niektorých detailov, že z týchto pobytov v zahraničí mám aj také dlhodobé suveníry, lebo druhá dcera sa mi narodila v Haráre, v Zimbabwe, a syna mám v Tel Avivu. Čiže tí mi budú naveky pripomínať, ako nám tam bolo dobre v týchto krajinách a kde som začínal svoje diplomatické pôsobenie. Chcem sa veľmi pekne tri deti, prvá je z Nitry. Chcem sa veľmi pekne poďakovať pánovi rektorovi, pedagogickému zboru za možnosť sa s vami stretnúť a vám za to, že sa zaujímate o Slovensko, zaujímate sa o medzinárodné vzťahy, zaujímate sa o Európsku úniu, a myslím si, že je to v týchto dňoch, keď žijeme v takých veľmi dynamických časoch, naozaj veľmi potrebné. Keď si spomeniete, pred pár mesiacmi bolo také veľké zhromaždenie v Ríme, kde sa šéfovia štátov a vlád, prezidenti a premiéri stretli pri príležitosti toho, aby si pripomenuli, že pred 60 rokmi sa podpísali rímske zmluvy. Vznikla Európska únia a začala sa taká diskusia, aká bola vtedy situácia, čo sa vlastne vtedy odohralo, prečo to bolo tak dôležité. A ja by som vám to približil na takom príbehu jedného pána, ktorého veľmi dobre poznám a vy ste o ňom tiež určite počuli, bývalý predseda Európskeho parlamentu, súčasný šéf socialistov Martin Schulz. On bol v povojnovom období zhruba vo vašom veku, keď sa prenesiete v mysli, ako to vtedy po vojne vyzeralo, tak predstavte si povojnové Nemecko, povojnové Francúzsko, zničené ulice, zničené mesta, 50 miliónov zbytočne zabitých ľudí, ekonomická ťažoba, ktorá bola v podstate visela nad celou Európou, a taká nevraživosť, ktorá v tom čase medzinárodmi bola, že sa verilo, že to pretrvá naveky. No a vtedy sa začali také tie postupné kroky zbližovania. Jeden z nich bol taký program, kde vlastne sa vymieňali mladí ľudia medzi Nemeckom a Francúzskom. A tento mladý človek v tom čase, Martin Schulz, bol poslaný na také štúdium do Francúzska a mal žiť vo francúzskej rodine, ktorá bola kúsok, pár kilometrov za nemecko-francúzskou hranicou. A on hovoril, že s rovesníkmi, s deťmi sme sa zbližili veľmi rýchlo. Mali sme rovnaké záujmy, mali sme rovnaké obavy ohľadom budúcnosti, ale strašne to bolo ťažké s otcom, strašne to bolo ťažké s dedom, lebo obidvaja bojovali v týchto svetových vojnách a trvalo to niekoľko dlhých mesiacov, kým si boli ochotní s ním si sadnúť za jeden stôl, aby sa spolu najedli, či už na obed, alebo na večer. Hovoril, že keď sa rozchádzali po tom roku, tak sa rozchádzali už ako jedna rodina, lebo si vlastne uvedomili, cez čo všetko tí obyčajní ľudia, ktorí boli vlastne v tom strete, v tom konflikte, museli prejsť. A tam niekde sa aj črtali tie zárodky, prečo vlastne bolo potrebné mať tento európsky projekt, prečo vznikla Európska únia. V prvom rade to bolo preto, aby sme naozaj vybudovali tento nástroj lepšieho porozumenia, zbližovania národov v Európe, aby nám to pomohlo budovať mier medzi národmi, ktoré v podstate celú svoju históriu, ktorú si pamätajú, tak medzi sebou bojovali. Bolo to potrebné vybudovať ako nástroj, ktorý vráti do Európy prosperitu, ekonomický rast, ktorý urobí z Európy vlastne toho ekonomického giganta, ktorým je dodnes. No a bolo to potrebné aj na to,
aby sa z Európy, ktorá predstavovala pre vonkajší svet večne bojujúce, rozhašterené národy, stalo niečo silné, čo dnes môžeme nazývať globálnym aktérom. Dnes si môžeme povedať, že to bolo mimoriadne vizionárske. Keď si to predstavíte v tej dobe, mimoriadne odvážne gesto a tie kroky, ktoré nasledovali, boli určite v tom čase považované za takmer nemožné a ťažko zrealizovateľné. Dnes vieme, že sú realitou, bereme to, dá sa povedať, ako za bernú mincu a možno naša generácia si ešte veľmi dobre uvedomuje, ako vlastne tieto európske mechanizmy a nástroje zafungovali, keď spadla železná opona, keď sa konečne odstranili tie drôtové bariéry, ktoré nás delili od Rakúska, ktoré si dnes vaša generácia už ani nevie predstaviť. Ako nám to vlastne pomohlo zastabilizovať naše krajiny, ako nám to pomohlo naštartovať prosperitu a ako veľkou motiváciou pre demokratizáciu, pre ekonomické reformy, pre také seba zlepšenie vlastne bola tá snaha dostať sa späť do tejto rodiny západoeurópskych civilizácií. Čiže pomohlo nám to po vojne, pomohlo nám to po páde železnej opony, no a ja verím, že nám tá Európska únia, európska spolupráca bude veľmi nápomocná a v nadchádzajúcom období. Čo to znamenalo pre Slovensko? My, keď sme vstupovali do Európskej únie, tak si pamätám, že naša životná úroveň bola nie veľmi vzdialená od životnej úrovni Ukrajiny. Boli sme na tom horšie ako Maďarsko, zhruba na jednej úrovni s Polskom a zaostávali sme niekde okolo 30 a viac % za Českou republikou. Dnes môžeme povedať, že od vstupu do Európskej únie sme rastli najrychlejšie zo všetkých členských krajín, až HDP narastalo 60%. Stali sme sa po veľmi náročných rokovaniach, ktorý mal možnosť sa zúčastňovať členom Schengenskej zóny. To znamená, že vy už nebudete prežívať ten stres, že si musíte žiadať o víza do susednej krajiny, respektíve čakať v dlhých radoch na pasovú kontrolu. Podarilo sa nám vstúpiť do eurozóny, čo považujem dodnes za mimoriadne strategický krok a vidíme, ako je to dôležité aj v súčasnosti, keď ako jediná krajina z tohto regiónu a z nových členských krajín sme v eurozóne a vidím, ako nás to kvalitatívne odlišuje od ostatných susedov. No a zároveň to umožnilo, aby 130 tisíc mladých ľudí, študentov, začínajúcich učiteľov, podnikateľov si mohlo vyskúšať či už štúdium, pobyt alebo aj prácu v rámci pracovných stáží v niektorej inej členskej krajine. Čiže určite to pomohlo aj tomu, aby sa naši mladí ľudia mali lepšiu možnosť rozhliadnúť sa po Európe, vnímať ju ako svoj kontinent a takisto sa aj jazykovo zdokonaliť a nadviazať nové priateľstva a nové kontakty. Kde sa nachádzame teraz? Prešli sme si v uplynulých rokoch cez mimoriadne dramatické okolnosti v rámci Európskej únie. Či už to bola finančná menová kríza, kde naozaj sme sa pohybovali na tej hranici toho prežitia našej spoločnej meny. Veľmi dramaticky ste určite aj vy zažívali krízu migračnú, ktorá proste bola vyvolaná konfliktom na Blízkom východe a kde sme videli, ako ťažko sa nám hľadajú správne nástroje, ako sa s týmto veľkým problémom vyrovnávať. Ale dnes musím povedať, že tá situácia je lepšie. Európa opäť rastie, všetky ekonomiky v rámci Európskej únie rastú, vrátane gréckej, portugalskej, španielskej. Dokonca môžeme povedať, že európska ekonomika za posledné 2 roky rastie rýchlejšie ako ekonomika americká. A len si dovolím pripomenúť, že európska ekonomika, európske hospodárstvo je najväčším hospodárstvom na svete. To znamená väčším hospodárstvom ako Spojené štáty americké a väčším, výrazne väčším ako je Čína. To znamená, že Európa je hospodárskym, ekonomickým gigantom. Máme najväčší jednotný spoločný trh. A pokiaľ ide o obchodovanie, pokiaľ ide o hospodárske ukazovatele, tak sme naozaj svetovým lídrom a je len v našom záujme, aby sme si túto pozíciu udržali. Čiže ekonomicky rastieme, dá sa povedať, že migračné tlaky sa podarilo stabilizovať, aj keď je evidentné, že tento problém tu s nami zostane a preto je treba postupne upravovať, novelizovať, zdokonalovať systém, ktorý sa s týmto fenoménom musí na európskej úrovni vysporiadať. Ale vytvorilo to také pozitívne momentum pre politickú diskusiu, ako ďalej. Je evidentné, že si nemôžeme dovoliť znova prejsť takou drámou, ktorá bola spojená s krízou eurozóny.
je evidentné, že globalizácia postupuje takým rýchlým tempom, že pokiaľ chceme zostať týmto globálnym svetovým hráčom, ekonomickým aj politickým, musíme hľadať spôsoby, ako by mala Európska únia fungovať rýchlejšie, ako by mala byť akcieschopnejšia, ako by sme mali prijímať rozhodnutia oveľa promptnejšie, než tomu je doposiaľ. A preto sa vlastne začala diskusia na také tri základné témy. Ako skonsolidovať to, čo už bolo v Európskej únii dosiahnuté, v ktorých oblastiach by sme sa mali integrovať rýchlejšie, sú to tie témy a tie oblasti, ktoré aj vo svojom prejave predstavil francúzsky prezident Emmanuel Macron. No a ako zvládnuť aj samozrejme tú veľmi bolestivú etapu, ktorá bude s nami niekoľko rokov a ktorá predstavuje veľkú výzvu, hlavne pre Spojené kráľovstvo, ale aj pre nás. Ako nájsť čo najrozumnejšie riešenie pre Brexit. No a my ako Európska komisia, my máme inštitucionálnu povinnosť, aby sme všetky návrhy, ktoré dáme na stôl, vnímali ako spôsob postupu napredovania v 27. To znamená ponúknuť riešenia, ktoré budú priateľné pre všetky členské krajiny. Ale dnes už vieme, že v tých najzložitejších alebo najambicioznejších témach sa ten konsenzus hľadá dlhšie, niekedy veľmi ťažko, a preto ten apel zo strany takých predstaviteľov, ako je aj francúzsky prezident, aby tempo európskej integrácie nediktovala tá najpomalšia krajina, tak môžeme očakávať, že sa budú opakovať tendencie, ako sme videli pri Schengene, pri eurozóne, alebo napríklad aj pri sformovaní inštitúcie európskeho prokurátora. To znamená, že nie vždy všetky krajiny s tým súhlasili a skôr dopredu išla taká tá avantgardná skupina krajín, ktorá je presvedčená o tom, že to prinesie osoh, že to bude na úžitok a že táto spolupráca nám pomôže. A tie ostatné krajiny budú mať možnosť sa na to buď lepšie pripraviť, alebo si to pozrieť, ako to funguje a prípadne sa k tomu pripojiť neskôr. Ja očakávam, že budeme postupovať v rýchlejšej integrácii v oblasti eurozóny. Očakávam hlbšiu spoluprácu v oblasti obrany. Predpokladám, že budeme pracovať veľmi intenzívne na zbližovaní sociálnych štandardov, aby sme nemuseli neustále riešiť tie problémy, ktoré spôsobujú tie dramaticky rozdielne príjmy v jednotlivých častiach Európy. A očakávam, že budeme veľmi asertívni aj v oblasti zahraničného obchodu, kde hlavne potom, čo sa deje v Spojených štátoch amerických, sa na nás obráca stále viac a viac medzinárodných partnerov, ktorí majú záujem uzavrieť dohody o voľnom obchode, dohody o vzájomnej ekonomickej spolupráce, práve preto, že európska ekonomika je najväčšia na svete, je otvorená a má záujem o férové obchodné vzťahy. A ak dovolíte na záver, lebo pán Rudenka mi veľmi kladol na srdce, aby sme mali aj tú časť, kde sa môžete vyspýtať a my sa vám pokúsime na vaše otázky zodpovedať, tak by som možno povedal len to, čo táto doba bude znamenať pre vás. Momentálne prechádzame cez ďalšie obdobie priemyselnej revolúcie. A vy si určite veľmi dobre pamätáte z vašich prednášok, ako to bolo počas tých predchádzajúcich priemyselných revolúcií, kde sa vždy museli stretnúť také tri fenomény. Vždy musel nastať taký prienik v oblasti, ako generujeme energiu. Vždy musela nastať nová metóda, nový spôsob, ako šírime informácie a takisto, ako zavádzame nové technológie. Takže pokiaľ to bolo pri tej prvej priemyselnej revolúcie uhlie, para a telegraf, pri tej druhej to bola ropa, automobilový park a bolo to rádio a rozhlas. Teraz sme vlastne v tej tretej až štvrtej priemyselnej revolúcii, kde sa všetko mení a znova máme nový spôsob generovania energie cez obnoviteľné zdroje. Máme nové spôsoby dopravy, či už je to šerovanie automobilov, alebo sú to tie nové autá na čistý pohon, ktoré častokrát budú o pár rokov jazdiť same. A je to samozrejme šírenie informácie prostredníctvom internetu veci. Aký je rozdiel medzi tými predchádzajúcimi revolúciami a touto, tak ten základný rozdiel je v tom, že teraz sa všetko dramaticky zrýchluje. A preto, keď sa pozriete na 10 povolaní, ktoré sú dnes najviac hľadané na všetkých webových portáloch a po celom svete, tak tých 10 povolaní ešte pred 5 rokmi neexistovalo. A toto je niečo, čo vás bude sprevádzať celý život. O 5 rokov asi bude 10 povolaní, ktoré budú hľadať všetci personálni manažeri, o ktorých dnes ešte nevieme.
ale vieme, aké budú charakteristiky týchto povolaní. Určite sa to bude týkať logického myslenia, veľkého prehľadu o tom, čo sa deje vo svete, veľkej tvorivosti, kreatívnosti. Určite bude potrebné, aby ste mali dokonalé digitálne zručnosti. Určite si to bude vyžadovať celoživotné vzdelávanie, aby ste stále hľadeli na nové trendy, na nové potreby do vzdelávania sa, aby ste boli stále pripravení na to, čo ten pracovný trh bude prinášať. Keď sa rozprávam s ľuďmi, ako sú manažéri Google, Apple, ako je Mike Bloomberg, ktorý založil celé impérium finančné Spojených štátov Amerických, tak sa niekedy až prekvapení, ako sú presvedčení o tom, že v pomerne krátkej dobe všetky mechanické práce budú nahradené robotizáciou. Ako sú presvedčení o tom, že aj jednoduché účtovnícke práce, jednoduché právnické úkony za nás bude čoskoro vykonávať umelá inteligencia. A preto to najväčšou devízou ľudí zostane ich kreativita, zostane ich tvorivosť, zostane ich emócia a zostane ich unikátnosť, špecifikum toho, z akého regiónu pochádzajú a ktorý región dobre poznajú. A toto budú všetko výhody, ale aj výzvy, ktoré budú pred vami stáť. A preto je dobré, že sa už dnes v takomto veku zaujímate o to, čo sa deje vo svete, o to, čo sa deje vo vašej krajine, a máte záujem, získavate informácie zo všetkých zdrojov. Ak dovolíte, úplne na záver poslednú vetu, ktorú by som chcel povedať, je, že by som chcel zaželať všetko najlepšie pánu profesorovi Šternovi, lebo má dnes narodeniny. Takže všetko najlepšie, pán profesor. A ja sa mu chcem osobne poďakovať ako kariérny diplomát za všetko, čo robil pre slovenskú zahraničnú politiku, za to, akým spôsobom viedol Slovenskú spoločnosť pre zahraničnú politiku a za to, že to robil s takým profesorským nadhľadom a vždy mimoriadne príjemným a naozaj takým pedagogickým spôsobom, lebo to naša krajina v tých časoch veľmi potrebovala. Pán profesor, ďakujeme veľmi pekne a ešte raz ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Pán podpredseda, veľmi pekne ďakujem. Zaskočili ste ma, to som nečakal. Dobre. Myslím, že mi vybehla aj jedna slza. Takže priestor je teraz pre vás a moderátor to bude moderovať a ja vám podám mikrofón. Nech sa páči, ja len kvôli nejakej kontrolovanosti tej diskusie poprosil by som vás, aby ste sa prihlásili, povedali svoje meno, prípadne predpokladám, väčšina z vás sú študenti, ale nejaké to zaradenie, z ktorej fakulty alebo ročníka alebo niečo podobné pochádzate, no a potom, aby ste pomerne jasným spôsobom formulovali vašu otázku, čiže poprosíme vás žiadne koreferáty alebo nejaké dlhšie prejavy, ale jasne a presne cielená otázka. Dobrý deň. Fakulta Masmedy, Viktor Kamenický. A ja sa chcem opýtať, naznačili ste tam tú automatizáciu a vlastne nahradzovanie mechanických prác robotami alebo umelou inteligenciou, že či Európska únia alebo komisia už má nejaký akčný plán alebo niečo, lebo keď si to tak predstavím a budú autonómne auta, čo nahradí predpokladám tých poľských kamionistov, ktorí všetci máme tak radi, a rumunských, tak ako, alebo kde tí ľudia nájdu ako keby uplatnenie potom? Lebo to si neviem potom predstaviť, že zrazu tu budeme mať 100, 150 tisíc, 200 alebo milión ľudí, ktorí zrazu nebudú mať prácu a budú sa asi niekomu sťažovať. Ďakujem veľmi pekne za túto otázku a môžem potvrdiť, že je to naozaj téma, ktorú niektorí považujú za vizionársku, ale ktorú práve títo ľudia, ktorí pracujú v tejto oblasti, považujú za veľmi, veľmi reálnu. Ak dovolíte, začnem tými autami, lebo 8. novembra by sme mali odprezentovať taký nový balíček legislatívnych opatrení, ktorý má zaviesť nové limity pre CO2 emisie z aut a z dodáviek. A chceme aj nájsť spôsob, asi sa budeme inšpirovať tým kalifornským, ako vytvoriť trh pre nízkoemisné a bezemisné autá. Čo mám na mysli? Bezemisné autá, to sú autá, ktoré nemajú výfuk. To znamená, pôjdu na batérie alebo pôjdu na vodíkové články. No a tie nízkoemisné autá, to musia byť také skutočné hybridy, ktoré v mestách budú môcť využívať elektromotora
na tie dlhšie trasy budú môcť využívať spalovací motor. Keď sa rozprávate s ľuďmi v autopriemysle, tak častokrát vám povedia, že majú z toho obavy z hľadiska zamestnanosti, lebo pri týchto autách novej generácie nebudete potrebovať prevodovku, nebudete potrebovať výfuk. Elektromotor je oveľa jednoduchší ako motor spalovací. No a sú rôzne odhady, o koľko menej ľudí budete potrebovať na výrobu týchto aut. Od 15 až do 30 %. Čiže je potrebné týchto ľudí preškoliť na také odvetvie, ako je software, ktorý bude predstavovať vyše 70-80 % hodnoty týchto nových aut. No a tie trendy budú podobné samozrejme aj v iných oblastiach, čiže preto hovorím, je potrebné byť pripravený tak univerzálnejšie na to budúce obdobie a preto je potrebné aj zo strany Európy v tomto segmente autopriemyslu zabezpečiť, aby sme aj v budúcnosti vyrábali najkvalitnejšie, najlepšie auta tu v Európe. Lebo po tom dieselovom škandále majú mnohí pochybnosti, či to platí ešte aj dnes. A keď vidím, že vaša generácia považuje za to najkúlovejšie auto Teslu z USA, a keď vidím, že v taxíky v Bruseli stále častejšie využívajú elektrické autá z Číny, tak si myslím, že nastal taký moment, ako zabrániť tomu, aby sme zažili v automobilovom priemysle v Európe nejaký moment, cez ktorý si prešla firma Kodak, že jeden deň ste číslo jedna na svetovom trhu a o pár týždňov si niekto váš výrobok nechce kúpiť. Čiže je potrebné vytvoriť infraštruktúru nabíjacích staníc, infraštruktúru pre tieto alternatívne paliva v Európe a zároveň povedať aj tú ambíciu, že my sme pripravení mať nielen najlepšiu infraštruktúru a najlepšie autá pre takúto čistú mobilitu, ale zároveň sme pripravení budovať už dnes infraštruktúru na tie autá, ktoré budú jazdiť autonómne a kde budeme musieť vymyslieť spôsob, ako prepojiť satelitný navigačný signál so signálom, ktorý bude prichádzať cez telekomunikácie, cez 5G a samozrejme v hustejšie osídlených miestach, ako sú mesta, sa bude používať na orientáciu týchto aut aj Wi-Fi. Čiže ide o software, ktorý je, ako mi to vysvetlili, až 6-krát zložitejší ako navigačný software, ktorý dnes používa Airbus. A to preto, že je oveľa ťažšie nechať auto samé jazdiť po cestách, ako letieť proste prázdnou oblohou. No a čo sa týka toho celkového problému do budúcna, tak určite to bude výzva jednak pre ľudí nájsť si zamestnanie a naozaj vytvárať pracovné miesta, ktoré budú založené na tej unikátnosti toho človeka, kreativita, emócia, starostlivosť o druhých. Ale je možné, že nastane situácia, že nie všetci budú schopní sa takto zamestnať. Do určitej miery to už vidíme dnes, že máte veľké diery na trhu, kde mnohé firmy, podniky hľadajú určité špecializácie. Zároveň máte stále pomerne veľkú nezamestnanosť, ale tieto dve skupiny sa nevedia navzájom prekryť a nie vždy ani tým najlepším školením nedokážete z tých ľudí, ktorí sú momentálne nezamestnaní, vypracovať odborníka, ktorý by vedel práve zaplniť tie diery na trhu, kde sa hľadajú konkrétni experti. A skôr je taká obava, že pokiaľ sa neskvalitní školstvo, celoživotné vzdelávanie, také permanentné skvalitňovanie týchto zručností pracovnej sily, tak ten problém môže narastať. A aj preto niektoré vlády, ako napríklad Fínsko, pokiaľ si dobre pamätám už dnes, experimentuje s niečím, čo sa nazýva taký základný príjem. Proste 2000 ľudí, ktorí majú veľký problém nájsť si zamestnanie, tak vlastne dostávajú základný príjem, to znamená, dostávajú podporu zo štátu bez toho, aby boli pod stresom hľadania si práce a vlastne sa im vytvára priestor, aby sa nejak dovzdelali a aby sa na niečo podobné pripravili. A je to vlastne taký experiment, ako to funguje, ako to títo ľudia znášajú. Prvé náznaky sú také, že v úvode sú radi, neskôr im to vadí, lebo každý človek si chce tú odmenu zaslúžiť. Ľudia si chcú tie peniaze zarobiť, nechcú byť odkázaní na dávkach zo štátu. Čiže určite to bude predstavovať veľkú výzvu pre sociálne systémy, určite to bude predstavovať veľkú výzvu pre
jednotlivé ekonomiky, ale keď budeme zase úprimní, tak musíme veriť aj v ten ľudský talent a invenciu, lebo presne takéto isté problémy sa riešili počas uplynulých dvoch priemyselných revolúcií, aby ste sa učili o tom, ako ľudia ničili stroje, ako ľudia mali obavy, čo to prinesie, ale nakoniec sa to prenieslo skôr do zvýšenej výkonnosti ekonomiky a prinieslo nám to väčšiu prosperitu. Čiže určite treba s týmto počítať, že to bude veľká výzva, nebude to jednoduché, ale doposiaľ sme sa s tým, ako ľudia vždy dokázali vysporiadať. Ďakujem. Nech sa páči, ďalšie otázky? Dajme priestor ďalším a v ďalšom kroku môžeme ísť druhé kolo. Ja som Lukáš Kendráči, som z fakulty Masmedy. Vy ste vlastne spomínali, že nás čaká doba vlastne informácií a vlastne už nie žijeme. Tak by ma zaujímalo, či si sociálne siete spravujete sám alebo máte na to mediálny tím. A zároveň som si pozrel aj vašich kolegov, ako komunikujú a niektorí vo veľmi malej miere a žalostne využívajú sociálne siete. Čiže nie je to teda povedzme možno, že na škodu veci, že vy ako lídri tých jednotlivých oblastí nekomunikujete smerom k mladým ľuďom, ktorých absolútne nezaujíma vaša tlačovka v teatri alebo v Radio Express a sú na sociálnych sieťach a telefón používajú 7 až 8 hodín denne. Ďakujem. Je, no aj to si myslím veľmi dobrá otázka. Tu ako určite dochádza k takému generačnému rozdielu k tomu, ako človek vnímal niekedy svoje súkromie, zdieľanie niektorých informácií, ako kto čerpal informácie a určite ste počuli aj ten vtip, že nastal nejaký problém. Na nejakú chvíľu sa vypol Facebook a do ulic vybehli ľudia, ktorí každému ukazovali svoje fotky a pýtali sa, či sa im to páči. Hľadali lajky. Takže naozaj sa tie časy veľmi, veľmi zmenili. A máte úplnú pravdu, že dá sa povedať, že moja generácia, či už hospodárskych alebo politických predstaviteľov, sa učí, ako v tomto svete sa pohybovať. To znamená, ako využívať sociálne médiá, ako využívať Twitter, ako využívať Facebook, ako využívať Instagram a ako využívať LinkedIn. A dá sa povedať, že každému vyhovuje niečo iné. Ja mám napríklad veľmi dobrú skúsenosť s LinkedInom, kde myslím si, že momentálne mám okolo 300 tisíc tých ľudí, ktorí sledujú, proste keď napíšem nejaký blog. Na Twitter je to okolo 30 tisíc ľudí a najmenej ľudí máme na Facebooku, kde je to okolo 7 tisíc ľudí. No a faktom je aj to, že keď sa pozriete, aké informácie najviac zaujímujú, tak od každého toho média je niečo iné. V LinkedIne sú to skôr profesionálne informácie, Twitter sú to také operatívne informácie, kde ste, čo sa udialo, aké vyhlásenie bolo prijaté. A na tom Facebooku sú to skôr, by som povedal, informácie takého nejakého voľnejšieho charakteru, skôr tam ide o fotografie, alebo skôr tam ide o nejaký taký obrazovejší materiál. No a vidíme, že sociálne médiá sú mimoriadne silné. Barack Obama, Emmanuel Macron proste na tom postavili svoju kampaň veľmi úspešne a myslím si, že získali si s tým veľmi veľa mladých ľudí. A druhá taká otázka, ktorá je pre mňa, by som povedal, takou výzvou aj do budúcna, že či sme sa my už v rámci demokracie naučili v tomto svete sociálnych médií žiť. Čo mám na mysli? Vy keď študujete médiá, tak viete, ako fungujú algoritmy, viete, ako vám proste ten software prefiltruje informácie, ktoré sa k vám dostanú. Viete, že ten software sa vám snaží uľahčiť život tým, že vám vlastne posiela články, ktoré vás zaujímajú, ktoré vám konvenujú, ktoré podporujú názor, ktorý už máte a ktoré vás v ňom utvrdzujú. A ako keby odblokovávali celé to spektrum iných informácií, ktoré možno by ste sa dozvedeli, keby ste si pozreli nejaký iný zdroj informácií a mohli si to porovnať. A myslím si, že to bolo veľmi viditeľné doteraz v takej najvypuklejšej forme práve počas posledných amerických prezidentských volieb, kde tí ľudia ako keby sa uzatvárali do takých informačných bublín, že žijú si v svojom svete v informácii, ktoré sú prefiltrované softverom a tými rôznymi algoritmami. A je to niečo, s čím sa my musíme naučiť žiť, ako komunikovať aj cez tieto bubliny, hlavne s mladými ľuďmi, ako ich informovať, ako ich zásobovať tými informáciami, aby sa naozaj vedeli správne rozhodnúť a aby sme nejakým spôsobom usmernili aj ten trend, ktorý potvrdili teraz prieskumy verejnej mienky v Českej republike, že mnohí ľudia tam pôjdu k voľbám a budú voliť tak, aby bola zábava.
aby nejak zatriasli tým systémom a nech je zábava, hodíme mu to tam, uvidíme, čo urobí, nech je zábava. No a potom máme samozrejme veľmi fragmentované politické spektra v jednotlivých krajinách. Máme veľa extrémistov v národných parlamentoch, ktorí určite budú spôsobovať obrovské problémy na národnej aj európskej úrovni, ale súhlasím s vami, že my sa musíme naučiť, ako využívať tieto médiá na komunikáciu s novou generáciou a myslím si, že mladá generácia by mala mať záujem, ako bojovať s tými algoritmami a s tými umelými bublinami, aby ste mali širšie spektrum informácií, názorov, aby ste ten názor robili vy a aby ho za vás nefiltroval nejaký software alebo algoritmus, ktorý proste je tam dopredu nastavený. Ďakujem pekne. Ja by som len doplnil, nie len, že moderná mediálna doba prináša nejaké výzvy pre nás ako adresátov, ale vôbec len nedávno riešená otázka svetovými médiami a vôbec svetovej politike. Či sa cez tweet dá vyhlásiť vojna inej krajine? Áno, to je veľmi dôležitá aplikačná otázka. A ako vôbec celé medzinárodné spoločenstvo sa k takýmto fenoménom má postaviť? Nech sa páči, ďalšie otázky. Fakulta masmedií je až natoľko aktívna, že tú domovskú fakultu práva zatieňuje, tak toto je taká výzva do boja. Ja si teda dovolím položiť jednu otázku. Vinčurová, Fakulta ekonomie a podnikania. Mňa by teda zaujímalo, akým spôsobom teda Európska únia bude bojovať s tým, ako ste povedali, že teda hodíme ten hlas, aby teda bola zábava. Lebo je viacero takých signálov, kde jednoducho tie krajiny ako keby nemali alebo chceli riešiť si veci inač, ako vlastne je teda ten celoeurópsky názor, ktorý je istým spôsobom dávaný Európskou komisiou. Čiže tuto vidím trošku taký dosť vážny problém, že akým spôsobom teda do budúcnosti s týmto sa bude pracovať, pretože môže nastať ďalší Brexit a teda nebude to potom asi celkom jednoduché vlastne fungovať v nejakom takom priestore, lebo celý ten mechanizmus sa nejako zlomí a potom nemusí to vôbec nejakým spôsobom fungovať. Takže čo ďalej s tým budeme riešiť? A ako ďalej vlastne máme fungovať v tomto priestore? Ďakujem. Ako ste si všimli, pani projektorka sa veľmi diplomaticky opýtala na situáciu v susedných krajinách, že ale nie, aby som naozaj zareagoval veľmi presne. Musím povedať, že paradoxne Brexit a americké voľby ako keby pozitívne zatriasli európskym voličom a pokiaľ sme počas predreferendovej kampane vo Veľkej Británii počuli o Frexitoch, čiže odchode Francúzska, Nexitoch, čiže odchode Rakúska, Outxitoch, čiže odchode Rakúska, Holandska a tak ďalej, tak dnes dá sa povedať, že ani jedna z členských krajín túto ambíciu nemá. A to z toho dôvodu, že vidia, ako je ten Brexit neuveriteľne zložitý. Proste to je tak zložitá otázka, že doposiaľ nevieme, ako sa to celé vyrieši. Môžem vám povedať len to, že by som bol dramaticky prekvapený, keby na tom samite, ktorý sa začína pozajtra v Bruseli, bolo konštatované, že v tých rokovaniach nastal dostatočný pokrok medzi Európskou komisiou a Veľkou Britániou, aby sme mohli začať diskutovať nielen to, ako sa rozídeme, ale aj ako budeme spolužiť, aké budeme mať obchodné a iné vzťahy, lebo Briti majú také rozpory vnútri konzervatívnej strany, vnútri vlády, že doposiaľ sme nenašli nejaký mechanizmus a odpoveď na otázky, ako sa vysporiadať s finančnými záväzkami Veľkej Británie voči Únii. Nenašli sme dostatočné garancie pre práva európskych občanov, ktorí budú žiť vo Veľkej Británii. A nenašli sme ani odpoveď na tak dôležitú otázku, aký bude hraničný režim medzi Severným Írskom a Írskom. A pokiaľ nebude pokrok v týchto troch otázkach, tak my nevidíme dôvod, ako sa baviť o tej budúcnosti, lebo pokiaľ nevyriešime súčasnosť, na čom máme budovať ten budúci vzťah. Čiže ja skôr predpokladám, že čo sa stane štvrtok, piatok, tak bude konštatovanie, že pokrok nie je dostatočný a odložíme túto tému o pár mesiacov na december. A ako vidíte, vo Veľkej Británii je veľmi veľa hlasov, ktoré jednak volajú potom, aby proste ten Brexit bol tvrdý, to znamená bez akékoľvek dohody, čo spôsobí, len pár príkladov vám poviem, akých problémov. Obrátili sa na nás lekári z britských nemocníc a pýtali sa nás, ako to bude
s nukleárnou medicínou po Brexite. Prečo sa nás pýtať? No lebo my musíme vystúpiť aj z Euroatomu a na základe Euroatomu funguje systém, ktorý sleduje každú čiastočku uránia, každú čiastočku jadrového materiálu, ktorý sa využíva v jadrovej medicíne pri rôznych chemoterapiách a pri rôznych procesoch. Dostali sme list od asociácie majiteľov dostihových koní. Ako my teraz budeme chodiť na dostihy? Do Francúzska, do Holandska, do ostatných európskych krajín. Prečo sa pýtate? No lebo my máme doteraz tie karty pre každé jedno zviera, ktoré nám umožňujú ľahký prechod bez karantény, bez veterinárskych kontrol a bez všetkého podobného. Bude to platiť? No my nevieme, lebo vaša vláda chce zo všetkého vystúpiť. Ako to bude s dovozom čerstvej zeleniny do Teska vo Veľkej Británii? Prečo sa pýtate? No kto nám vydá tie fitosanitárne preukazy? Kto bude robiť tú kontrolu, či všetky tieto zeleninové iné produkty sú zdravé, sú v poriadku, sú bez problémov? My to doteraz nerobíme, lebo to robí Európska únia. A takýchto príkladov by som vám vedel povedať desiatky až stovky, lebo za tých proste 6-10 ročí sa naozaj ten mechanizmus vybudoval tak, že mnoho z tých vecí, ktoré dnes považujeme za samozrejme, niekto robí. A robí to nejaký expert, ktorý funguje pod európskou vlajkou a robí to pre všetky krajiny, spoločenstva. A teraz proste Británia zistie, čo všetko si bude musieť robiť sama. Ale aby som sa vrátil ešte k tej téme suverenita versus európske riešenia. Máme momentálne veľmi napäté vzťahy s poľskou vládou. Dialóg s Maďarskom je takisto veľmi zložitý, veľmi, veľmi dramatický. No a niekedy je to vyvolané vnútropolitickou situáciou v týchto krajinách, niekedy je to vyvolané potrebou hľadať akéhosi permanentného nepriateľa, s ktorým môžeme bojovať a tak si udržovať veľké preferencie. A celé je to, musím povedať, založené na jednej takej nepravdivej premise. A to je tá premisa, že toto je ten Brusel, toto je tá únia, to sú tie budovy v tom hlavnom meste Belgická. A potom sme tu my. A ja sa ich vždy pýtam, a kto prijal tie rozhodnutia, ktoré sa vám nepáčili? Veď váš minister financií bol v tej sále a hlasuje sa o tom jednomyselne. Kto prijal tie rozhodnutia o nejakom opatrení v oblasti hospodárstva? Veď o tom rozhodujú ministri hospodárstva, ktorí tam sedia spolu a na 90% sa vždy rozhoduje konsenzom. A musím povedať, že si to vyžaduje také dve veci. Jednak takú odvahu zo strany politických predstaviteľov prekonať to, čo ja nazývam výťahovým syndrómom. To znamená, že na tom 8. poschodí v tej budove rady sa na niečom dohodneme, ale pokiaľ z toho 8. poschodia tým výťahom zídeme na to prízemie, kde nás čakajú žurnalisti, novinári, určite mnohí ich z vás, tak zrazu sa nám to nejak ťažšie vysvetľuje, na čom sme sa vlastne dohodli, tak už sa to dohodlo, oni to tak chceli, prijalo sa rozhodnutie. A to strašne dezinformuje európskych občanov, lebo tí niektorí, to sú ako keby tí nejakí bruselskí byrokrati, ktorí sú niekde za nejakou stenou, ktorých nevidíme a ktorí tam o niečom rozhodli. Pritom všetky tieto rokovania sú mimoriadne zložité, mimoriadne ťažké, trvajú hodiny a je obrovská snaha vždy sa dohodnúť konsenzom. Keď sa pristupuje k hlasovaniu, je to naozaj už taká posledná možnosť a vtedy sa hlasuje to kvalifikovanou väčšinou, častokrát ako, tak by som povedal, posledné riešenie. Čiže si to vyžaduje takéto priznanie, že Európa, Brusel, to sme my všetci, lebo sú tam naši ministri, sú tam naši šéfovia štátov a vlád, sú tam naši poslanci, ktorí v tom Európskom parlamente tiež dvíhajú hlas za tieto rozhodnutia a mať odvahu sa k tomu priznať a vysvetliť to občanom, prečo sa také alebo iné rozhodnutie prijalo. No a druhá vec je, si myslím, ešte o niečo zložitejšia a to je to, že pre vás, pre všetkých je možno aj tento dialog, ktorý tu máme, takým zdrojom informácií, ale to, čo vás presvedčí o tom, že Európska únia má zmysel aj dobrá, je, keď to má dopad konkrétny na vás osobne. Keď máte osobnú skúsenosť s niečím konkrétnym, pozitívnym, čo Európska únia zrealizovala. Že ste videli, že vznikol nejaký priemyselný park, do toho prišli investori do vašeho mesta. Že ste mohli si vyskúšať štúdium alebo prácu niekde v zahraničí. Že ste si to mohli porovnať
ako jednoduchšie sa prechádza cez hranice vám a tým, ktorí nie sú členmi Európskej únie. Čiže najlepšou odpoveďou na takú nejakú tú frustráciu, ktorá tu je a tá nálada v rámci EÚ nie je ideálna, ja si to uvedomujem, napriek tomu, že rastieme, tak sú konkrétne projekty, konkrétne výsledky a konkrétne príklady, ktoré môžeme v tejto diskusii použiť. Z hľadiska času poprosíme o poslednú otázku. Takže jedna otázka a jedna na rezervnej listine. Dobrý deň, Jana Ďuratná, konečne Fakulta práva. Dala by som otázku z oblasti energetiky. Je nadviazala na to, čo ste spomínali s tou elektromobilitou. A chcela by som sa spýtať, že či naozaj to silné tlačenie elektromobility je založené na vedeckých poznatkoch, čo sa týka nejakej udržateľnosti životného prostredia CO2-iek, keď vieme, že tá elektrina je predsa len niekde vyrábaná a je väčšinou v tých uholných elektrárniach, keďže jadrové sú zastavené a podobne. A v tejto súvislosti by som chcela položiť aj otázku k energetickej únii. Do akej miery vidíte nejakú koordináciu medzi štátami v oblasti podpory v tejto oblasti, keď napríklad na Slovensku sú nejaké podpory zo štátu najmä na tú elektromobilitu, kdežto napríklad v susedných Čechách je dosť tlačené aj využívanie CNG palív, ktoré teda paradoxne odstraňujú ten problém výroby tej elektriny špinavej z uholných elektrární. Ďakujem. Poprosím ešte aj tú otázku na tej rezervnej listine a zosumarizujeme do jednej odpovede. Ale ďakujem kolegyni, toto je presne na váš súčasný úsek cielená otázka. Najlepšie na to. Hurčíková, právo. Ja by som sa vlastne chcela pripojiť k tej otázke, ktorá bola pred chvíľkou povedaná a v rámci toho, aké vlastne, či veríte tomu, že tieto ciele v rámci nejakého globálneho oteplovania zároveň budú splnené? Že či sa to dá splniť? Optimálne, že sa otázky doplňajú, takže poprosím. Ďakujem veľmi pekne, tak ja začnem tou druhou a prídem k tej prvej. A to z toho dôvodu, že určite sledujete CNN, sledujete BBC a určite ste si všimli za to posledné obdobie, že počet správ o živelných katastrofách spôsobených počasím ako dramaticky narástol. Mne to teraz prezentoval jeden pracovník CNN, ktorý porovnával štatistiky a len na základe toho, čo sa objavuje na spravodajských serveroch, môžeme konštatovať, že dnes máme 4-krát viac živelných katastrof, ako tomu bolo napríklad pred 10 rokmi. Keď sa pozriete, čo sa deje v Spojených štátoch amerických, tak Florida sa stáva na pol roka pomaly neobývateľným štátom. Celá oblasť Karibiku je tak dramaticky zničená touto sériou hurikánov, že sa budú z toho spamätávať veľmi dlhú dobu a nevedia, či sa to na rok nezopakuje znova. No a teraz posledné dni sledujeme, že po prvýkrát máme takéto ničivé búrky tohto hurikánového typu už aj v Írsku, aj v Španielsku a v iných krajinách. My v Európe zase máme problémy s povodňami, máme problémy s požiarmi, čiže niečo sa s tou planetou deje, nepotrebujeme na to len proste 2000 vedcov, ktorí pracujú pod vlajkou OSN, aby nám to vedecky potvrdili, lebo si myslím, každý to vidíme na základe svojich vlastných zážitkov. A keď som sa rozprával so slovenskými poľnohospodármi, tak vám povedia, že to, čo pred 10 rokmi pestovali na juhu Slovenska, dnes už musia pestovať na severe Slovenska kvôli tomu, ako proste stúpa teplota. Čiže z tohto dôvodu je naozaj globálne oteplovanie je jedno z takých kľúčových otázkov prežitia, aby som parafrázoval môjho kolegu, bývalého komisára zodpovednosť za životného prostredia. Nie prežitia planéty, ale prežitia nás. Tá planéta si s tým poradí. Len poradíme si my s tým, keď budeme musieť žiť v oblastiach, kde bude celé leto na 40 stupňov, kde sa mnohé oblasti Afriky a Ázie stanú neobývateľnými a kde ten migračný tlak bude tak prudký, že ho prestaneme zvládať. No a z tohto dôvodu tá Parížská dohoda bola skutočne prelomová a najdôležitejšia časť z nej bola tá, že sa dokázal zjednotiť celý svet a tá dohoda platí a naplňa sa napriek tomu, že Bielý dom sa všemožne pokúša nejak z tejto dohody odísť. Ale paradoxne práve tak zmobilizoval
americké štáty, americké mestá, americký podnikateľský sektor, ktorí chcú dokázať, že napriek tomuto rozhodnutiu my, Spojené štáty americké, dokážeme aj bez federálnej vlády prijať také opatrenie, ktoré nám bojovať s klimatickými zmenami pomôžu. Čo je horšia správa, a to je tá, že ani tie dohody, keď sa naplnia, tak nebudú dostatočné. A to z toho dôvodu, že všetky tie záväzky, ktoré tam predložili krajiny, keď podpisovali Parížsku dohodu, tak nám umožňujú udržať to oteplovanie planéty niekde medzi 3 a 4 stupňami Celzia. Čiže je to stále dosť vysoko nad tým, aby sme sa dostali pod tie 2 stupne Celzia. Kde je moja nádej a kde verím a prečo verím, že to ľudstvo zvládne? Ja verím v technologický pokrok. Vidím, ako klesá cena obnoviteľných zdrojov. Vidím, čo sa deje v našich laboratóriách, vidím, aké nové technológie prichádzajú na trh a verím, že keď nastavíme tieto rámce pre jednotlivé členské krajiny, pre Európsku úniu ako celok a keď ostatní členovia tohto parížskeho klubu budú tieto dohody rešpektovať, tak vlastne naštartujeme technologický pokrok a prijímanie týchto nových technológií takým spôsobom, že to nebude len tlačené zo strany vlády, že to nebude len tlačené zo strany zákonných povinností, ale že to bude mať veľmi silný ekonomický zmysel. Že jednoducho tá slnečná energia bude niekoľkonásobne, a už dnes je niekoľkonásobne lacnejšia ako uhlie. Že tá veterná energia bude niekoľkonásobne lacnejšia ako energia proste z jadrových elektrární. A môžeme proste mnoho takýchto porovnaní urobiť, čiže ten ekonomický záujem a ten technologický pokrok by nám mali pomôcť naštartovať také zmeny v oblasti hospodárstva, ktoré budú lacnejšie a čistejšie a tým pádom by sme sa mali dostať do tých limitov, ktoré nám umožnia mať reálnu šancu proste tieto klimatické zmeny nastaviť. Ciele jednotlivých členských krajín do roku 2020, keď sa pozrieme na Európsku úniu ako celok, tak už sme ich splnili teraz. Čiže máme zopár krajín, ktoré niektoré v obnoviteľných zdrojoch, niektoré v znižovaní emisí CO2, niektoré v energetickej efektivnosti trochu zaostávajú, ale Európska únia ako celok ich už splnila. Zároveň treba povedať, že tie ciele na rok 2030 sú oveľa náročnejšie, lebo všetko to, čo sa dalo urobiť, jednoducho sme už spravili. Čiže teraz už treba ísť naozaj do technologických zmien, do nových postupov. Treba investovať do týchto nových technológií, čo si bude vyžadovať oveľa viac úsilia, aj oveľa väčšie investície, ale opätovne som presvedčený, že sa to podarí a že to zvládneme. A čo je potrebné na to, aby sa to v každej krajine podarilo, tak ono to bude znieť trošku byrokraticky, ale vysvetlím vám, prečo si myslím, že to je veľmi dôležité. My máme teraz globálnu dohodu z Paríža. Máme teraz nový rámec pre Európsku úniu, ktorý som spolu s kolegmi navrhol a investori mi hovoria, my vám uveríme a my proste prídeme a zainvestujeme obrovské peniaze, pokiaľ uvidíme, že sa členské krajiny s týmto stotožnili. Že oni vlastne tú svetovú európsku víziu dokázali rozmeniť na drobné a predstavia nám svoju víziu, ako oni vidia Slovensko, Rakúsko v roku 2030. Ako oni chcú vybudovať uhlíkovo neutrálne hospodárstvo pre druhú polovicu tohto storočia. A preto sme vlastne teraz v rokovaniach so všetkými členskými krajinami, aby vypracovali tzv. Národné ekonomické, energetické a klimatické plány, ako oni vidia vývoj svojich energetík a klimatických politík od súčasného obdobia do roku 2030 a až na druhú polovicu tohto storočia. Prečo je to dôležité? Je to dôležité, pretože keď zainvestujete do elektrární dnes, tá elektrárne tu bude ešte o 40, o 50 rokov. A mali by ste si zvážiť, do akej technológie zainvestujete. Či vám to neskočí ako nejaká nadbytočná kapacita, ktorú nikto nebude môcť využívať. A to isté platí aj o autách. Lebo máte pravdu, že záleží, aká čistá je tá energia. A pokiaľ budete mať aj veľmi čisté elektrické auto, ale tá energia nebude najčistejšia, tak ten výsledok nebude rovnaký, ako keď si ho nabijete zo solárneho panelu doma zo strechy. Ale v čom je rozdiel? A preto primátori tak tlačia na tieto čisté auta v mestách. Rozdiel je v tom, že my sa rozprávame o CO2, ale to, čo najviac škodí ľuďom v mestách, prečo máme 400 000 predčasných úmrtí v Európe každý rok, to je kvôli znečisteniu ovzdušia spôsobené NOXami, čiže dusičnanmi a tými čiastočkami, ktoré proste
chrlia do ovzdušia výfukové plyny. Kvôli tomu máme problém so znečistením, kvôli tomu sa nám zle dýcha každú zimu a toto je to, čo občanom veľmi vadí a na čo aj po tomto dieselovom škandáli veľmi, veľmi tlačia. Čiže viem si predstaviť, že v krátkej dobe sa nám budú množiť rôzne obmedzenia, ktoré budú prichádzať z radníc. Môžete ísť s dieselovým autom len do takéto vzdialenosti od centra. Alebo len v niektoré dni, alebo keď je zlá nejaká kvalita vzduchu, tak vôbec nie. Čiže ten tlak, si myslím, bude veľmi, veľmi silný aj zo strany proste jednotlivých miest, aby tá doprava sa prečisťovala, aby sa využívali viac autobusy, čisté električky, železnica a bude veľký tlak na to, aby sa tie auta viacej spolu zdieľali a aby sa využívali čisté pohonné jednotky. A preto si myslím, že Európa nesmie zaspať a musí byť, tak ako bola najlepšia v spaľovacích motoroch, musí byť najlepšia aj v týchto čistých automobiloch. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Keďže pán podpredseda Európskej komisie má ďalšie povinnosti, dovolte, aby som mu v mene pán Európskej vysokej školy poďakoval za tento čas, ktorý si vyhradil pre dnešné stretnutie. Ďakujem za účasť, ďakujem za vaše otázky, no a veríme, že pri ďalšej príležitosti vás čoskoro budeme môcť znovu privítať, aby sme sa pozreli nielen na to, ako Slovensko funguje v Európskej únii, ale myslím, že to, čo bolo tým dnešným zásadným prínosom aj pre vás, je, že ste sa mohli pozrieť priamo do kuchyne Európskej únie. A teda ďakujeme ešte raz za to, že pán doktor Ševčovič bol dnes medzi nami a želáme ešte pekný zvyšok. A ja ďakujem za vaše otázky a za to, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja.